Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu pomoc a žiadne ovplyvnenie. Ok, je to rastlina. Višňa, lieska, brusnice, hrušeň. Dáme toto. Nie. Brusnice sú to. Sa mi zdali tie plody veľké na brusnice. Nobel dynamit. Ide to smerom nadol, takže toto bude tu v rohu a v rohu je jedine štvorka. Šanca získať život späť. Soul, Južná Korea. Ešte jedno. Dcera matkyného brata je vaša sesternica. Dobre. Život späť. Tam bude nejaký prístav. Hamburg by som dal. Zrúcanina hradu nad Máchovým jazerom. Bezdes. Domáci škriatok doby. Rovnicu, nemám pri sebe papier, takže idem si ho zobrať. Takže je tam to prvé. Vyzerá ako mačka. Znamená to, že mačka krát 2. Ale začneme tam, kde je ten pes. Znamená, že buldok. Traja buldoci sú 3. Tak buldok by mal byť 1. 1 krát 1, alebo 1 plus 1. Dáme, že buldok je 1. Potom z tohoto, keď buldok je 1, na druhú stranu 10, na druhú stranu 6. Takže to, čo nazývam mačkov, je teda 6. 6 x 2 je 12. Na druhú stranu 5. Pes je 5. Všetko dokopy. 6, 5, 1. To je 12. Je tu také niečo? Je. Dobre. Elipsa je uzatvorená krivka v rovine. Je uzatvorená. No. Metanol je jedovatý. Živočích. Škrečok. Koľko je v názve Horký palác? Večného študenta Roberta Davida. Kedy bol otvorený prvý obchod? No, dáme, že to bude nejaké staré. 1860. Radbuza. Dobre. Prvá žena Donalda Trumpa, Ivana Zelničková, lyžovanie. Afrika, Ázia. Afrika, Ázia. Suezkým. Živočích vidlochvost. Otakárek Feniklovi. Slovensky by to mal byť vidlochvost. Toto je niečo. Gruzínsko, Tbilisi. Keď to dám dokopy. Dve modré, dve žlté. Potom tam je to prehodené. Že by nie je jednotka? Nie. To som mohol
Zatiaľ som sa unavil. Dve modré, žluté, dve žluté, modré. Čo je tam zle, keď to aj otočím? Je tu niečo podobné? Mne sa zdá, že by to mala byť tá jednotka. Šeska. No, že to nedá tak otočiť. V tom to mohlo byť. Dobre, zbytočná strata, dosť. Nájdeme si žiadne. Takže nie je tam štvorka, sedmička, trojka. Dve čísla sú správne a na špatných miestach. To znamená, určite tam musí byť osmička a šeska. Šeska nebude ani tu, ani tu, ta šeska bude na začiatku. A nebude tam ani 0, ani 9. Šeska na začiatku. Aké sú možnosti? 6, 8, 2, 1. Maxi Pacific, dôžak. Rosnica. Juhoazijský štát. Čína, Libanon, Kypr, Makao. Asi Makao alebo Maledivy, dám Makao. Maledivy. Maledivy, 3 životy. Čo sa zhoduje? Musí tam byť srdce. To sú nejako tak zvláštne natočené. Špic. Skôr tuto by som to... Je to tak zo šikma. Tam nejako... Nepasuje. Chvost je zlý, takže jednotka nie, peťka nie, šestka nie, zostáva 2, 3, 4. No a teraz ide o to natočenie. Takéto dve sú tam. Štvorka nie, zostáva 2, 3. A hviezda je pod špicom, takže že by trojka, dobre, motýly, dáme mandragóru. Pedro, keď to je? To by mal byť Peter, nie Pedro. Kto nevyrába kamióny? Jak Duffman. Renault vyrába kamióny. Jak? Dva životy. Zámok. Konopište, Jaroslavice, Milník. Dáme mielník. Mizantrop, Molière. Spodok. Dvojka fuč. Peťka fuč, štvorka fuč. Zostáva 1, 3, 6. Pri špic zostáva 1, 3. Výrez zostáva 3. Najstarší systém metr na Lundin. Astat. AT alebo AS. Astat. Nám AT.
živočích Indri Pandra Chapan medojet Loriki Nadžu. Indri? Nie. Chapan stredoamerický. Posledný život. Petr Čech. No. Dám Plzeň. Plzeň. Dobré. Schovanka paní kněžny. Tereska? Nie. Hortensie.